cvičenie začínaš takým klasickým skenom, prevalkáš celé chodidlo, potom si nájdeš nejaký bod, ktorý ťa bolí, zatlačíš na ňo, môžeš začať pri pete, potom posunieš sa napríklad na prednú časť chodidla, obopneš loptičku prstami, potom prejdeš zo strany na stranu, pekne tak, aby ti bolo vidno záprstné kostičky, v podstate prejsť celú nohu, vymasírovať ju. Druhé cvičenie. Pozor, toto nenaťahujeme lítko, naťahujeme chodidlo, čiže to, čo sme masírovali alebo guličkovali, chceš teraz natiahnuť, trošku tomu zväčšiť rozsah, čiže zatlačíš prednú časť chodidla do zeme a potom robíš keby predklon dopredu, snažíš sa pretlačiť nohu vpred, mal by si cítiť pozdĺžne na chodidle natiahnutie. Môžeš sa tam ešte takto pohybať zo strany na stranu, tak aby si to natiahnutie cítil aj trošku do strán. Potom, čo sme to ponaťahovali, tak tu chceme trošku zacvičiť. Dôležité je tá kostička pod palcom a pod maličkom, čiže predná časť chodidla je prilepená na zemi. Ani sa nepohne, päta je trošku od zeme, aby chodidlo pracovalo a takto sa nakláňam dozadu, robím taký keby mŕtvy ťah. Teraz pozeraj z boku, alebo podrep, dozadu, navážim sa na tú nohu, mal by som zase cítiť, že to chodidlo pracuje. Jemne môžem aj tlačiť koleno pred špičku. Ďalšie cvičenie takto na mieste, o čo sa budeme snažiť aktivovať klembu, čiže keď si všimneš, teraz mám nohu takmer bez klemby, to znamená, že je úplne plocha, je rovná, to nemusí byť úplne dobré, či budeme sa to snažiť opraviť a to je tak, že zatlačím zase tá kostička pod palcom do zeme, zdvihnem prsty, tým pádom sa mi tam spraví takýto pekný oblúčik, toto spravíš 10 krát, pekne zdvihneš tie prsty hore, mal by si cítiť, ako pracuje teda noha zo spodu. Ešte to ukážem z boku. Sleduj teraz, ako je padnutá, keby tá noha dovnútra. To nechceme, či už pri cvičení alebo pri lyžovaní. Čiže pekne si to nastavím, hop, potiahnem, vyrovnám. Toto zo začiatku robiť nemusíš, neskôr to môže byť ako pokračovanie cvičenia, kedy vlastne snažím sa udržať chodidlo rovno a popri tom robím napríklad výpad, kde si tu jednu nohu viem lepšie odkontrolovať ako dve. Pozri, nepadá mi koleno, nastavím si pekne smerom von a robím výpady. Toto cvičenie sa volá malá noha. Je to vlastne len také krčenie prstov, priťahovanie, zase snažím sa aktivovať tú klemu. Teraz pozeraj, prečo sa to volá malá noha. Trošičku sa mi tá noha keby zmenší, stiahne o nejakého pol centimetríka, potiahnem tie prsty pod seba. No a ďalším ako keby progresom môže byť to, že buď sa postavíš na nejakú šmiklavú podlahu, na parkety alebo na dlažku, dáš si pod seba uterák alebo handru, pety máš teda na tej handre a takto sa posúvaš dopredu. Vyzerá to vtipne, ale je to dobré. A ideš,